Príjemný dobrý deň, vážení poslucháči, vítajte krátko po 18. hodine 30. minúte, nielenže pri počúvaní Rádia Slobodný vysielač, ale konkrétne chcem povedať, že pri počúvaní relácie Pohľady, tá sa v tejto chvíli začína, a ak nás teda počúvate 9. júna, tak vedzte, že nás v tejto chvíli počúvate naživo. To znamená, že ak budete mať chuť, tak sa samozrejme môžete do našej relácie aj priamo zapojiť. Ale kontakty vám poviem až potom, ako privítam človeka, ktorý tu pravidelne samozrejme so mnou sedáva. Je tu aj dnes, je to evanjelický farár a historik v jednej osobe z Banskej Bystrice, rád Vane. Dobrý deň vám prajem, Michal Zajden. Dobrý, pekný podvečer. Podvečer, letný, tak. Hlas ľudia počujú, ale ak boli na našej chate, čo sme mali, v sobotu, pod Čertovicou, alebo na Čertovici, tak vás mohli aj vidieť naživo. Ste tam boli. Som sa potešil, keď som vás tam videl v klobúku, boli ste neprehliadnutelní. No čo vravíte? Som sa čudoval, že som bol jediný v klobúku. No ste ešte zvyknutí z tých trumpských čias, áno, nie? Áno, áno, však idem do hôr, tak beriem si klobúk. A kde ste nechali gitaru potom, keď už teda takto bola tá trumpsky gitara, aj som bol v pokušení, ale myslím si, že bola viac nalada na debatu. Tam aj kto si skúšal, nie? Či potom sa aj hralo večer? Myslím, už to som nezaznamenal. Ale videl som tam, že kto si tam, čo si brnkal. Ja, ale asi s tým nepochodil, nejakom radšej chceli ľudia diskutovať. No. Hey. Tak dobre, tak som rád, že ste prišli. Dúfam, že sa vám páčilo a prídete aj o rok. No, na túto našu tak akciu. Tak musíme dožiť v prvom rade. Ale bolo to zaujímavé a teda keď začneme týmto. To len tak na zahriatie, viete. Tak naozaj, naozaj, tak ako sme hovorili, tak fakt je, že to tí, čo ja viem, povedzme moderátori, alebo akých nazvať, tí ľudia, ktorí teda vystupujú v tom slobodnom vysielači a tí, ktorí to počúvajú, tak to je taká naozaj zbierka všeho chuť všetkého. Tak rád by som, ja skúsim, a ja, podľa mňa na to nezareaguj, ale skúsim takých tých svojich spolužiakov, ako, ktorý, s ktorým som chodil do školy, ktorí sú všeobecne známi ako Ondrej Prostredník alebo Daniel Pastričák, teda ich osloviť, že s tým, že keď chcú vidieť pravú občianskú spoločnosť od zúrivých charizmatikov, ktorí teda hromy, blesky tam zosilali. Na ľudí, aj takí boli však tam. Ktorí nechcú uveriť. A teda však ja súhlasil som s tým človekom, ale ten štýl samozrejme je taký pre mňa tiež zvláštny. Ja. Až pod zúrivých ateistov. A počul som, ako hovorí, čo tá cirkev aj takéto reči, čo tu furt vymýšľa. Takže pravá občianská spoločnosť. Mm-hmm. Tá tam naozaj sa žije. A môžu prísť aj oni nás pozrieť na budúce. Tak chcem mi povedať, že keď chcú zažiť, lebo oni asi dissent pravý nikdy nezažili. Hlavne Daniel Pastričák, podľa mňa, on nikdy v disente nebol. A Ondrej Prostredník, podľa mňa, tiež nie. Takže keď to chcú vidieť, aké to vyzerá, praví. A naozaj ten pocit toho disentu, ako sme to my zažívali v 70-tých, 80-tých rokoch, som tam mal, že takí vydedenci, takí na okraji. Akurát hádam, ešte po tých kopcoch nechodili nejakí. Dneska sa eštebakom hovorí NAKA, hej? Že s nejakými vysielačkami, odposluchmi, no? Áno, že to by také, si tak fotili, lebo vtedy v tých rokoch si nás aj fotievali. No, hej, to bolo také, z tých filmov som videl, že zastala taká vetrieska, skriňová, a tam mali nejaké zariadenia a zisťovali, čo sa rozpráva, takže nahrávali, fotili. Takže toto ešte, hádam, ešte nie je. No. Kto vie, možno dnes už netreba vetriesky, to s dronov sa dá, tak viete. No. Tak, to dnes ale už nech, ja to viete, keď sa táto naša akcia začínala ešte pred rokmi, tak bolo aj také, že aj prišli tí ľudia sa tak, ako sme vedeli, lebo tí poslucháči už sa tak medzi sebou pozerajú, toto je taký, to je taký divný, ten tam tak sedí. Hneď tam nejako nezapasoval. Hej. A boli aj situácie naozaj, že aj som to zažil, že teda boli takí odvážni poslucháči, čo si ho teda zobrali na starosti toho daného človeka, nebol sám, oni boli vždy dvaja, traja. A tak si ho zobrali na starosti a nejak ho tak pripili a potom sa aj legitimácie vyhodili na konci dňa na stôl. Teda, aj také bolo. A ja vravím, dobre, že ste tu, chlapci, ešte sme si naliali. Dobre, že ste tu, lebo však za to ste platení, aby ste dávali pozor, aby sa tu nediali žiadne nekalosti. Tak sledujte, dávajte pozor, či sa tu niečo deje. A samozrejme, milé bolo to, keď tých pár ľudí, ktorí teda ma pristavili a hovorí, áno, že počúvame tieto pohľady a že teda ste to vy, však počujeme. No, že ste to áno, vy. Áno. Takže samozrejme to bolo milé. Takže
tí, ktorí ste tam boli, tak viete aj v tejto chvíli, že ten pán, ktorý sa vám prihovára, tak už zhruba aj viete, ako vyzerá. Tak to je Michal Zajden. My dnes ale teda nebudeme sa, bo toto by bola milá debatka o tejto chate a vôbec o tých disidentských časoch, to je také milé, ale pôjdeme my k tej našej téme už aj preto, lebo tam bola naša produkčná na tej chate. Bola, no ja. Prišla Editka, mala na tričku, že produkčná a... Skoro produkčná, alebo takmer, už neviem presne. Ale... Hej, tam, že takmer, to som si nevšiel, ale ja som, že produkčná del. A teraz sme sa rozprávali. To Andrej Kováčik inak dal urobiť. On máva nejakú... Áno, finančné zdravie. Finančné poradenstvo nejaké to robí, áno. No ona prišla... A teda sme sa tak ako žartovali na tom, že produkčná, sem produkčná. Tam vrajím, že máme teraz však túto debatu o reformácii, ona ako správna produkčná, áno, ale na maximálne 4 diely. To mne ešte nepovedala. Mne to povedala na tej chate, že maximálne 4 diely. Tak ak to dobre rátam, dnes máme tretí. Tu už je tretí, čo? Tretí diel, no. Tak už musíte vážiť slova, lebo už potom máme len jeden, ktorý nám ostane. Musím sa aj spýtať, že akú mám predstavu teda potom, že čo bude. No. Nechám to na vás, aby ste to s ňou vydiskutovali vy. Takže máme my tu náš taký, dalo by sa povedať, letný, predletný seriálik a pred rokom sme mali Štúrovcov. Dnes sme sa rozhodli, že budeme rozoberať podrobnejšie reformáciu a išli sme pred tými minulými v tých minulých dieloch sme išli tak hlbšie do histórie a sme sa napokon dostali k tej kľúčovej osobe v podobe Martina Lutera. Už sme čo to o jeho živote povedali a skončili sme teda pri tom, že tento veľmi poctivý, veriaci muž, katolícky mních. Neviem, že tak nejak mu tie veci prestali sedieť, ako si tú Bibliu tak čítal, tak videl tam tie rozpory. A tak nejak zhruba sme tam skončili, že teda takto celé, ako bol to naozaj veriaci, poslušný a tak, ale už mu tam niektoré veci začali škrípať, takto to povedzme. No. A teda? V podstate, to je zaujímavé, lebo v podstate ja som chcel skôr, teda chcel som sa priblížiť a ak teda to vyjde, tak hovoriť viac menej o reformácii na Slovensku, aký mala zmysel a význam na Slovensku. Aj tak, takže vy už veľmi Lutera nechcete riešiť. Nie, môžu, však, ale však Lutera sa samozrejme nedá obísť, lebo však naozaj je kľúčovou postavou. Vy ste sa zľakli, že naozaj už len posledné dva diely mám. takže, ale uvidíme. Samozrejme. Ale tam minimálne ešte o tom Luterovi by sme mohli tam ako tak však na ten hrad Warburg sa uchýlil, utekal tam a tieto veci sa trošku o tomto môžeme porozprávať. Môžeme taký pár reálí z Lutherovho života, takže no, vlastne... No, on vlastne čo urobil? No tak to sme neviem, teraz už si nepamätám. Že no ja vám poviem, čo urobil, lebo vidím, že tápete v tme. No. Trochu mm-hmm. zatiaľ. V podstate skončili sme tým, že Luther vlastne pochopil, že keď chce získať záchranu a večný život, že ku podivu to nejde tak, že on preto môže niečo urobiť. Ale že naozaj ju Boh dáva zadarmo. No. Že není v ľudských silách, v ľudských možnostiach nejakým spôsobom byť tak dokonalý, aby si človek zaslúžil od Boha nejakú milosť. Pretože Božej dokonalosti sa človek nemá šancu ani približiť. Toto teda Luther pochopil a prestal, on naozaj sa snažil pôstami, dokonca bičovaním, seba trýznením proste získať si nejaké zásluhy, aby teda tú spasu mohol dosiahnuť. Nič nefungovalo. A zrazu teda v Biblii objavil tie základné texty, ktoré hovoria o Božej milosti, ktorú dosahujeme zadarmo. Začal o tom premýšľať, začal o tom hovoriť, ale narazil samozrejme na, a to sme si o tom na koncu hovorili, na ten problém toho jarmočného predaja odpustkov. Uh-huh. Že vlastne cirkev okolo toho točila obrovský biznis, tá stredoveka, pretože ľudia verili tomu, čo cirkev hlásala, verili svojim farárom, biskupom, verili pápežovi. No a keď teda cirkev hlásala, chodili hlavne dominikánski mnísi po jarmokoch a tam predávali tieto odpustky, kde hovorili, že teda kto kúpi tento odpustok, tak buď jeho duša, alebo duša niekoho jeho blízkoho bude v očisti, učenie očisti vtedy vzniklo v tom stredoveku. Bude sa aj skrátiť ten pobyt v tom očistci, tak ľudia tie odpustky kupovali a naozaj to bol teda kšeft ohromný. Mm-hmm. Dokonca tí, ktorí chceli dosiahnuť aj nejaké funkcie,
byť biskupom bolo super. A hlavne v nejakej bohatej diecéze, pretože všetci ľudia bezpodmienečne museli cirkvi odvádzať 10% svojich príjmov. Takže vlastne taký biskup, ktorý mal patronát a ktorému išli tie peniaze z tej jeho diecézy, tak mal obrovské peniaze. No a vlastne práve just vtedy v Nemecku sa ten predaj odpustkov tak nejako vyhrotil, pretože bol tam jeden pán, ktorý sa volal Albrecht. On sa najprv stal magdeburským biskupom, potom sa mohutským arcibiskupom stal. Ale tieto posty sa nedosahovali tak, že nejako pápež zistil, že tento človek je najvhodnejší. Ale tento človek mu slúbil najväčší, že mu zaplatí najväčší poplatok. A aby mohol tie slúbené peniaze pápežovi dať, tak si požičal od najbohatšieho človeka v tej dobe, ktorým bol Jakub Fugger. No áno. Takže z našej bystrickej medi, z výnosu aj našej bystrickej medi, si tento človek kúpil teda ten klobúk biskupský, alebo čo ja viem, tú čapicu, neviem, jak sa to presne nazýva. A tak kšeft bežal naplno, lebo polovica peňazí išla pápežovi a polovica peňazí išla tým Fuggerovcom na splát. No proste, bol to biznis. Luther proti tomu teda vystúpil, napísal tých známych 95 výpovedí proti predaju odpustkov, alebo TES, to už je jedno, dneska to nazýva. A bolo to 31. oktobra 1517, keď na dver zámockého chrámu vo Wittenbergu, to je teda univerzitné mestečko v Sasku, pribyl teda týchto 95 výpovedí na zámocký chrám, tam sú dve veľké kostoly, jeden je zámocký chrám a jeden je mestský chrám. No, a začala sa debata. A tie výpovede, to si máme predstaviť, akože to čo bolo? 95 výpovedí. On bol ako univerzitný profesor, bol taký zvyk a bolo právo univerzitných profesorov vlastne organizovať verejné diskusie. A keď oni teda si zvolili nejakú tému, tak túto tému vlastne pribili na nejaké miesto alebo dali tú výzvu k tej diskusii na nejaké miesto, ktoré bolo verejne prístupné. Nechodilo veľa ľudí. No a keďže do kostolov chodilo veľa ľudí a v tom zámockom chráme vo Wittenbergu 31. oktobra bol zvlášť veľký nátresk, pretože v tom chráme zase saské knieža v tej dobe Fridrich Múdry mal obrovské množstvo relikvií. A tí ľudia verili, že keď tam prídu k tým relikviám sa pomodliť, bolo to deň pred sviatkom všetkých svätých, tých relikví tam bolo veľa, takže teda získajú asi tiež odpustky, ja už presne neviem, čo tam tí stredovekí ľudia, tak niečo v tomto smere si mysleli. Preto to Luther tak urobil. No preto to bola... A inak je zaujímavé, že keď si číta dneska pravoverný Luterán tých 95 výpovedí, tak si hovorí, čo tam je? Čo to je také katolícke, viete? Tam není nič také prevratné, reformačné. Dokonca tam vlastne on tam vyjadruje presvedčenie, že pápež, keby to vedel, že čo sa deje, tak to okamžite zatrhne. A on chcel vlastne naozaj iba nejakú tú nápravu, aby sa tie odpustky nepredávali na jarmoko, aby z toho nebol taký proste biznis. Ale bol to veľmi silný impuls z toho dôvodu, že, viete, šlapnite ľuďom na peniaze, že zatrhnite im zdroj príjmu. Tak to je problém. Však preto aj Ježiša, po ľudsky povedané, preto ukrižovali, pretože vyhnal tých peniazomencov z chrámu a narušil ten biznis v Jeruzalemskom chráme vtedy tam tým židovským veľkňazom a celej tej biznis kompanii, ktorá tam bola. No a toto isté spravil vlastne Luther teda v tom Nemecku. A do toho bolo už to, že vlastne už existovala už knihtlač existovala, viete, že takže tie odpustky sa zrazu vydali v masovom meradle, rozšírili sa v priebehu 6 týždňov po celom Nemecku, čo na tú dobu bolo nevídaná rýchlosť. To proste... A takže aj v Ríme, aj v Augsburgu Fuggerovci veľmi rýchlo zistili, že príjmy rapidne klesajú. Aha.
že príjmy, výnosy z odpustkov rapidne klesajú. Lebo Luther povedal, aké odpustky? Čo Boh vám odpúšťa? Nepotrebujete žiadne odpustky. Nepotrebujete si nič kupovať. No, biznis išiel do keľu. No jasné. A chrám svätého Petra, ktorý sa vtedy stával, tak bolo ohrozené všetko, no proste... Chrám svätého Petra vo Vatikáne, ktorý teraz chodia ľudia obdivovať, sa stával s odpustkou? Áno, jasné. Krásne. Jasné. To je krásne. Takže sa to stávalo, všetko fungovalo a zrazu prišiel Luther, povedal, ľudia, nemusíte to vôbec platiť. A teraz bola stavba ohrozená. No, narušil to. Jasné. Nezrušilo úplne. Ale no, viem si predstaviť, ako do tých boháčov pichlo pri srdci, keď toto prišli tam takéto bordely robiť. Hrozné. No, hrozné. No a to, ale teda, keďže to bola verejná výzva k akademickej diskusii, tak na ňu zareagoval známy to profesor v tej dobe, doktor Eck. On pôsobil na univerzite v Lipsku. Mhm. A naozaj zorganizovali túto debatu v Lipsku, to známa Lipská dišputa, kde teda prišiel aj Luther, aj so svojím priateľom Karlstadtom, alebo Karlstadtom. Karlstadt ten bol radikálnejší ako Luther, ten začal vyhadzovať všetky sochy a obrazy z kostolov. A takže išli obaja do toho Lipska na tú dišputu s týmto doktorom Eckom. A doktor Eck bol naozaj vzdelaný, bol podkutý v diskusiách. Nebol to žiaden, samozrejme žiaden primitív, ale naopak. A dohodli si pravidlá. To vyzeralo ako rytierský súbor na duchovnej úrovni. Mm-hmm. Tie disputy v tých stredovekých profesorov mali svoj štýl, mali svoju fazónu. Tak by to malo byť. Proste mali svoje pravidlá, ktoré boli dohodnuté, ktoré sa rešpektovali. Dopredu boli určené témy, o ktorých sa teda rozprávali. No a toto všetko teda tam bolo pripravené. Celú tú disputu nebudem rozoberať, lebo to by bolo... No, ten výsledok nám stačí. Kto vyhral? Vyhral Eck. Vyhral Eck. Rezultát tej komisie, alebo tej poroty bol, že vyhral Eck, ale problém bol v inom. Že prečo Eck napriek tomu, že vyhral akademickú debatu, podľa posúdenia teda tých svojich porodcov, mm-hmm. nezastavil, ale naopak pomohol naštartovať reformáciu. Počas tej debaty, najprv teda pár slov tomu, že Lipská univerzita vznikla v roku 1409, keď Václav IV. Na Husov podnet zvrátil pomer hlasov na Karlovej univerzite. Dovtedy mali Bavory, Sasi a ešte neviem, Šváby či kto. Teda Nemci mali 3 hlasy. Áno, to sme spomínali o tom Češi dekrete. A on to zmenil ten kutnohorským ediktom, že Češi mali odtedy 3 hlasy, Nemci sa naštvali, odišli, založili v Lipskú univerzitu. Čiže tam boli veľmi silné protičeské nálady. To tam proste žilo. Tam to proste v tej pamäti samozrejme bolo. Eck ukázal na Luthera a povedal, ty si Hus. Ty hlásaš veci ako Hus. Oni totiž to v rámci tej diskusie sa bavili o tom, že kto vlastne je oprávnený ustanovovať kazateľov Božieho slova. Kto teda má tú moc rozhodovať o tom, kto bude kázať v tom konkrétnom spore alebo farnosti, ako to hovorí, ako to je jedno. Proste, že kto tam bude kazateľ? A Luther hovorí, no veď podľa písma je to tak, že tí ľudia si vlastne vyberajú toho kazateľa. Že tí apoštolovia samozrejme tam ustanovovali tých kazateľov v tej prvej cirkvi, ale nikdy to nerobili proti vôli tých ľudí. Vždy teda to bolo tak, že tí ľudia ich museli prijať. A dnes hovorí, proste biskup alebo pápež povie, ty tam budeš a nikto sa na mienko ľudí nepýta. On hovorí, ty si husita. To robia husiti. To nikto iný nerobí iba husiti. A Luther sa ohradil, ja nie som žiaden husita. On naozaj akože o Husovi aj nerozmýšľal. Samozrejme počul Husovi, ale sa nezaoberal Husovým učením. Ale bola prestávka obednáča a on si teda nechal priniesť ten Lutherov spis, ten traktát do cirkvi
A zistil, že je to tak. Že to Hus presne to isté hovoril, čo on. Tak sa poctivo k tomu priznal, že naozaj je to tak, že teda v tomto bode síce nevedel o tom, ale sa stotožňuje s Jánom Husom. No a toto vlastne tých porodcov nabudilo, že potom Eka vyhlasili za víťaza. Aha. Ale na druhej strane nabudilo to Lutera k tomu, že sa prehlbil v reformácii. A nabudilo to ľudí. Zrazu si ľudia uvedomili, že tak, keď ten farár sa nám nepáči, tak ho môžeme poslať preč. My budeme rozhodovať o tom, kto tu bude farárom. My. Chápete? Prvok demokracie zaviedol do cirkvi. Nevediac, čo robí. To je zaujímavé. To, najskôr takto, že medzi Husom a Lutherom máme aké obdobie? Asi zhruba 100 rokov. 100 rokov. Takže to ešte je v pamäti dosť intenzívnej. To ešte si pamätajú to, títo ľudia, keďže to len 100 rokov prešlo. A teraz znači, to je to zaujímavé, že ten Hus to bol taký reformátor, ako to teda od kosti, to bol proste naozaj bolo vidieť, že veľa vecí ho škrelo, majetky, cirkvi, neviem čo. Ale ten Luther, to bol iný. On bol taký, on niečo chcel, on nechcel veľmi očividne byť nejaký veľký reformátor. On sa naozaj držal písma. No. A on naozaj neštudoval, on študoval písmo majstra Jana Husa, chápete, nie jeho spisy. No vlastne on len teda, že pôvodne len teda toto ho tak nejak ako mrzelo, že tie odpustky a to, a potom cez to sa vlastne dopracoval ešte aj k ďalším veciam, že ako keby si potom všimol aj iné choroby tej cirkvi. Áno, a to tak postupne prichádzalo. Aha. A hovorí sa, že až v heidelbergské tézy, Heidelberg, to je teda tiež univerzitné mesto v Nemecku, že tam vlastne už vystúpil prvýkrát, a to bolo vlastne rok a pol, vyše roka už, od teda toho, ako pribil tých 95 výpovedí, tak vlastne tam sa už tak hlásil už naozaj k tým reformačným zásadám. Uh-huh. Tam už teda to, že máme tu Božiu milosť zadarmo, že jedine o písmo sa máme opierať a nie o nejaké výroky cirkevných otcov a ja neviem, o tradíciu. Takže tam to už začalo byť zrejme. Lenže toto jeho vystúpenie, to ako on teda odmietol tú svetskú moc cirkvi, ako ešte dokonca aj v tej duchovnej oblasti hovoril, že treba ľudu dať oveľa väčšie právomoci. A že teda, že nesú cirkevní predstavitelia duchovný zodpovednosť pred tými ľuďmi, ktorým kážu. Tak to spôsobilo v Nemecku revolúciu. Proste, že zrazu tí ľudia začali konať oveľa sebavedomejšie. Zrazu zistili, že zaviedol nemeckú omšu, teda v nemčine. Uh-huh. Ponemčil proste tie bohoslužby. A to takto postupne išlo. No a samozrejme, keď to cirkev videla, tak samozrejme chcela tento proces zvrátiť a chcela tento proces nejako ukočírovať. Oni už teda, hlavne tí kardináli, hlavne kardinál Kajetán, ktorý bol v tom tak sa najviac angažoval, lebo Lev X ako pápež bol mladý chalan, ten tomu veľmi až tak nerozumel. Ani nebol to teológ, ani kňaz poriadny, podľa mňa. No, ale to je jedno, bol to ešte klasický renesančný pápež. Ale oni to chceli nejako zvrátiť. Ale Luther už mal mocných ochráncov. Uh-huh. Viete, lebo tie neporiadky v cirkvi, tá korupcia, nepotizmus teda, že dohadzovali sa úrady blízkym príbuzným, tak to samozrejme škrelo ľudí. A ľudia túžili po náprave v cirkvi. Takže Luther mal už mocných obrancov. Jeho samotný zemský pán, saské knieža, ten Fridrich Múdry, oni sa nikdy vraj s Lutherom nestretli osobne, ale držal nad ním ochrannú ruku, viete? A preto, keď konečne Karol V ako císar, on bol vlastne Habsburg, ale on vyrastal v Španielsku. A keď sa stal císárom, tak vlastne až po, neviem koľko, po tej korunovácii prišiel do Nemecka, asi 4 roky po korunovácii. A zvolal s ním do Wormsu, to je niekde pri Bode, mestečko. Uh-huh. A tam pozvali Lutera. No a Luther najprv si povedal, najprv nemal veľkú vôľu ísť, pretože ten Husov samozrejme príklad bol ostrašujúci, že aký ochranný glejt. Ale teda císar teda slávnostne prísal, že ako príde, tak aj bude môcť odísť. A samozrejme tie kniežatá už ho chránili. Takže Luther prišiel do Wormsu,
na Rížský snem, čo bol vlastne absolútne ten najvyšší orgán tej moci, kde bol císar, šľachta, slobodné kráľovské mesta, zhromaždení tí predstavitelia proste, absolútne top cirkevných predstaviteľov, všetci tí arcibiskupy, ktorí sú tam, boli a biskupy a tak ďalej, teda naozaj elita. A Luther sa pred nich postavil a oni mu hovoria, no pozri sa, toto a toto je v rozpore s tým, čo hlása cirkev. Takže odvolaj. Ale bolo to stále v takej rovine akademickej debaty. A Luther teda proste najprv ako keby bol ticho, ako keby bol, vravia, že dokonca ako keby bol chvíľu aj taký ustrašený tie prvé dni, ale potom teda ho priamo vyzvali, že musíš proste odvolať, však toto je v rozpore s učením cirkvi. A on tedy povedal tú známú vetu, že odvolám, pokiaľ mi teda predložíte dôkazy z písma. Nič iné. Žiadna cirkevná tradícia, žiadny cirkevný otec. Tu stojím, inak nemôžem. Iba keď ma z písma presvedčíte, iba vtedy odvolám. No a to proste tam vypukol akože obrovský huriav, krik a proste škrípali zubami. Jeden jediný človek. Teraz si predstavte, že nejaký obyčajný mních, ktorý tam stojí pred cisárom, vedľa neho sú kniežata, biskupy, predstavitelia mesta, teda tí boháči, najbohatší ľudia, proste absolútna elita. Predstavte si svet, a to neboli takí, jak by som to povedal, no nechcem ja teda nejaké také, povedzme, nevhodné výrazy, adjektíva, teda prídavné mená na našu vládu, ale to by ľudia na inej úrovni ako predstavitelia dnešnej svetskej moci. Ale to nie len na Slovensku, ale to platí dneska aj vzdelaním, aj postavením, aj nejako proste aj autoritou. No boli tu skrátka naozaj autority. No, boli, hej, viete. Hej. A týmto autoritám sa Luther im povedal, že viete čo, tu je Biblia, ak mi z Biblie ukážete, že to, čo som povedal, není v súlade s písmom, tak odvolám. Inak, ps. Neodvolal. Tak ho dali do ríšskej kliatby. Ale keďže císar dal samozrejme slávnostný sľub, že Luther môže slobodne odísť, tak Luther odišiel. Ale tá ríšska kliatba znamenala, že ktokoľvek mohol Luthera beztrestne zabiť. Ktokoľvek. Dokonca by mal možno za to aj nejaké odpustky. Asi odpustky, ale teda beztrestne. Ktokoľvek ho mohol zabiť. Takže jeho svetský pán, ten Fridrich Múdry, cestou, jak Luther išiel z toho Wormsu, ho nechal uniesť. Nikto nevedel, kto to bol. Prepadli ho v lese nejakí vojaci, nasadili mu teda kuklu na hlavu a odvlekli ho na ten hrad Warburg. Ale to neboli teda tí, ktorí ho chceli zabiť, ale ktorí ho chceli ochrániť. Ale 8 mesiacov o Lutherovi nikto nevedel, čo sa stalo. Nevedel, či je mŕtvý, či žije, čo sa stalo. Zmizol. A Luther bol na Warburgu a za tých 8 mesiacov preložil novú zmluvu do nemčiny. Z gréčtiny ju preložil do nemčiny. Za 8 mesiacov, čo je pozoruhodný výkon a celkom dobrý preklad. Celkom dobrý preklad. Niektorí Nemci hovoria, že dodnes je hodno sa do neho pozerať. Ja tú nemčinu teda nedokážem čítať už, samozrejme. To je stará nemčina zase. To je taká, ale už to má také znaky. Ja som teda taký jazykový nemoc podkutý, akože jazykovo, ale ono sa nečíta na jednej strane zle, ale tak samozrejme, keď človek už počúva tie správy, no proste tú novú nemčinu, tak samozrejme trošku iné. Ale je to cítiť, že už je taký trend tej modernej nemčine. No, že ak minule sme sa tu rozprávali. Oni Nemci hovoria, že to je základom aj spisovnej nemčiny. Samozrejme, ten Lutherov preklad. No. No, ale však tú kraľickú češtinu sme spomínali, tak to je tiež už iná čeština, ako je tá dnešná. No, tak zhruba to bude aj s tou nemčinou, takže to bude jasné, ešte niečo iné. Jasné, už 500 rokov vtedy ubehlo, tak už samotný jazyk za 500 rokov sa niekde posunul. No, a to je jedno. On ju preložil, teda toto není dôležité. On ju preložil do nemčiny a oni ju vydali. Proste
No a to začala, to už tá reformácia začala naplno frčať. Naplno frčať začala reformácia. Luther sa po 8 mesiacoch vrátil do Wittenbergu, pretože ten jeho priateľ Karlstadt, ktorého som spomínal, že bol s ním na tej rímskej diskute, ten za ten čas urobil taký s prepáčením bordel vo Wittenbergu, že vyčistil skoro všetky kostoly od všetkých svoch, od všetkých proste obrazov a tak ďalej. Obrazoborec par excellence. Takže Luther prišiel do Wittenbergu a postavil sa proti tomu. Luther povedal, žiadnym sochám ani obrazom sa kladňa nebudeme, ale nič z kostolov nebudeme vyhazovať, čo proste možno, že aj také ochrane kultúrneho dedičstva. Mm-hmm. Ale samozrejme dali to z hlavných oltárov všetky tie sochy, s tým súhlasil, nech idú preč, ale po tých bočných oltárov to častokrát zostávalo. Ale zostávalo to tam už iba ako taká spomienka na to, ako to bolo v minulosti. Uh-huh. Proste neničil, zakázal to ničiť. No, tak neničte sochy, no, tak dajte ich tam, kde si do kúta, nech tam sú. No, niečo v tom, povedzme takýmto štýlom, aby som to povedal tak nejako jednoducho ľudovo. A hlavne Luther teda povedal, že to, čo Biblia nezakazuje, tak to v tých kostoloch zostať môže. Karlstadt hovorí iba to, čo Biblia prikazuje v kostoloch môže. Mm-hmm. Tak to bol ten rozdiel. takže v tomto sa nezhodli. Tam je potom zaujímavý, už nechcem teda sa s Lutherom nejako ďalej zapodievať veľmi, lebo chcem, aké to malo dopady na Slovensko. Mm-hmm. To je podľa mňa pre nás, dúfam, že zaujímavejšia téma. Ale ešte toľko dve veci poviem k Lutherovi, ktoré sú dôležité. Tá reformácia, ktorú Luther začal, samozrejme mala obrovský ohlas v celej Európe, ale mala ohlas aj taký sociálny rozmer. Naozaj tí hlavne sedliaci sa začali cítiť slobodní a začali si diktovať voči svojim pánom mnohé podmienky. A to viedlo k tomu, že vypukla sedliacká vojna v Nemecku. V 1525 bola krvavá. Luther najprv s tými požiadavkami sedliakov celkom súhlasil, pretože ten sedliacký stav bol naozaj častokrát deptaný, utláčaný a vykorisťovaný nadmieru. Tá svojvôľa teda tej šľachty niekedy bola naozaj enormná. Ale ono sa potom tá vojna zvrhla. Oni začali vypalovať proste tie paláce a tie kaštiele, začali znásilňovať ženy proste a rabovať, že zvrhlo sa to proste do anarchie. Mm-hmm. Takže vtedy Luther proti tej anarchii vystúpil už a podporil teda to potlačenie tej sedliackej zbúry. Takže to bola jedna vec. Druhá vec, ktorú potom Luther vystúpil aj proti takým, boli v reformácii také výstrelky, že vznikali povedzme také prúdy, že hlavne v meste Cvikau vzniklo taký prúd takých novokrstencov, ktorí hovorili nielen o spoločnom majetku, ale aj o spoločných ženách proste. No. A no teda, že zašlo to až príliš ďaleko. Teda. Ty sa už príliš rozbehli. Hej, takže boli aj takéto samozrejme extrémy. Mm-hmm. No a niekedy teda, dneska je moderné furt hovoriť o tom Lutherovom antisemitizme, že Luther teda sa radikálne postavil proti Židom. Takže Luther naozaj sa postavil proti Židom, pretože Židom ponúkol Ježiša ako záchrancu a Židia to samozrejme odmietli, Ježiša ako spasiteľa. Takže ono to asi, toto nebolo ani tak rasové alebo národnostne podfarbené, ale náboženský. A napísal taký spis proti úžere, ktorý teda mieril na Židov, teda na úžerníkov. Potom samozrejme v nacistickom Nemecku tento spis Nemci, teda nacisti využili na šírenie antisemitizmu, teda Luther. Uh-huh. Takže v tomto smere teda aj takýto Luther bol. Takže to len aby teda ľudia vedeli, že teda je to tak, no. Je to tak. No dobre, a teda Luther ale sa nám dožíva staroby a zomiera normálne, nie ako Hus alebo niekto iný, žiadne upálenie, nič. Luther sa vlastne v tom roku 1525 aj oženil. To tiež je pre niektorých také, že vedia, však zobral si mníšku a ešte 20 rokov teda žil v manželstve, mali 6 detí.
spolu. No a zomiera v roku 1546. Koľko detí mali? 6. 6 detí. Čo bolo vtedy norma? No, hej, jasné, jasné, že tam bola veľká úmrtnosť. Tak... Jednak bola, aj mu zomral tak 14-ročná dievča, Margaretka, to skoro do hrobu priviedlo. Mali ju veľmi rád. Hmm. Myslím, že to bola aj najstaršia dcéra jeho. 62-ročný, čo vtedy bol taký štandard tiež, teda, na to, aby zomral. Stal sa vynikajúcim kazateľom. On sa naozaj ešte vypracoval potom. Potom sa zapojil aj do takých byť, teda, do tých, lebo už potom vznikla protestantská liga v Nemecku a on teda im vypracoval tzv. Šmalkalské články. Vypracoval sa Habsburské vyznanie, to vypracoval Filip Melanchthon. Tá reformácia naozaj bola na obrovskom zostupe a ono to vyzeralo, vyzeralo, že zachvátiť sa, aj zachvátila celú Európu. Ale samozrejme tá stará cirkev sa voči tomu začala brániť. Takže... No a on zomiera teda ako katolícky, ako rímsky katolík, alebo zomiera ako kto v tej dobe? Už ako, ako príslušník evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania? No, lebo jeho, to vtedy ešte asi tak nebolo. Jeho vlastne dali aj do cirkevnej kliatby, viete, nielen do rímskej, ale bolo aj v cirkevnej kliatbe. Mm-hmm. Takže, a to ešte skôr vlastne sa stalo, že pápež, keď videl, že jemu dokonca bol tak neoficiálne ponúknutý kardinálsky klobúk, čo odmietol Luther, tak ho dali do, tak ho exkomunikovali z cirkvi. Uh-huh. Čiže Lutera exkomunikovali. No ale keď tú bulu dovliekli do Wittenbergu, tak Luther zhromaždil svojich študentov a ju spálil a dal do kliatby pápeža. S tým antikristom ja už nech sa má nič spoločné. Čiže, čiže najprv dal pápež do kliatby Lutera, potom dal Luther do kliatby pápeža aj celý, celý Rím, proste aj všetko, tú starú cirkev. A odtedy už žiaden katolík nebol. Čiže nebol katolík, takže... takže... Čo, Luterán bol, no. Evanjelik. Už evanjelik. Žil dobre. Podľa evanjelia Kristovo, čiže evanjelik. Dobre, posledná otázka k tomuto, potom si dáme pesničku, už pôjdeme na tie naše slovensko-české reálie. Viete, že aj pred ním boli reformátori a aj niečo dokázali, ale vždy to tak ako len tak niečo vystrelili, potom ich buď odstránili, alebo oni sa stiahli do... Nemali taký ohlas. Že nebol ten ohlas, že viete, že prečo práve ten Luther? On spravil niečo inak, alebo, alebo naozaj môžeme za tým vidieť, povedzme, lebo môže to tak byť, viete, že prišla napríklad knihtlač. Naozaj, to môže byť za tým nejaký vynález ľudstva, ktorý zrazu urobil, že Luther sám o sebe by to nebol schopný, ale že bol práve vtedy nejaký vynález, ktorý umožnil niečo. Viete, čiže tá posledná otázka k Lutherovi, že čo to je, čím to je, že ten Luther bol úspešný a ty pred ním nie? Doba dozrela. A tá knihtlač tomu samozrejme výrazne pomohla. Aj to, že potom Luther položil silný dôraz na vyučovanie, viete? Mm. Že zrazu aj že na rozvoj školstva. Práve preto, aby si ľudia mohli čítať Bibliu, práve preto, aby si mohli sa oboznámiť s tou náukou cirkvi. On napísal učebnicu aj pre ľud, aj pre kňazov, aby sa takže... boli radikálnejší. Ja myslím si, že taký Savonara bol radikálnejší ako Luther, ale doba nedozrela. Mm-hmm. Potom bol akoby izolovaný v tom Taliansku. Proste to je tak, že zrazu príde doba, kedy doba je tehotná, áno, kedy áno. Sú všetky podmienky naštartované a kedy aj taký, ktorý není možno, že až taký výbojný, ale viete, to ako môžete vy podpalovať trávu, keď teraz sú dažde, tak nič nepodpálite. Ale keď na konci leta už je sucho a už je všetko vysušené, tak vtedy stačí, že niekto ho odhodí zápalku alebo cigaretu. To je dobrý príklad, zrozumiteľný. A všetko zhorí proste. Hej. A bola doba tehotná, ten tak stačil aj taký v podstate nevýrazný Luther, lebo nebol tak výrazný. No jednak bol univerzitný profesor a jednak chcel najprv debatovať. A z toho, že vyzval k akademické debate, podpálil celé Európu. Neuveriteľné. Dobre. Savonarola tam hrímal, kázal, biháňal Medičiovcov a nakoniec aj tak upálili. No, platí to, čo sme už hovorili aj predtým. Dodnes aj rímski katolíci s týmto mal problém, že to spôsobilo veľký rozkol v cirkvi, že toto sa nikdy nemalo stať. Takéto veci, oni sami hovoria, že áno, mali sme chyby, ale dalo sa to aj riešiť inak, že toto sa nemalo udeť, že je tu teraz rozkol a to je není dobré. Tak dalo pápež do kliatby a Luther zase impulzívny bol dosť. Dal pápeža tiež poslal kde ľahšie ako babylonskú neviestu. No bolo to, no. Je to tak. No dobre, čo si zahráme?
Tak dáme si, už sme to mali tu, ale dneska je taký dusný čas. myslím naozaj počasie. Mali sme žízeň, veru, to je pravda. Tak dáme si žízeň. A možno, že to aj trošku ten poukaz na to, že tá Európa tiež bola už vysmednutá a túžila po zmenách. No, to ste si pekne premostili. Tak vám idem aj zahrať tú pesničku. Žízeň od Spiritual Quintet. Od Spiritual Quintet, starý, tak. Krásny spiritualik. Nohy v tomto čase, ale tuto sa trošku samozrejme o inej žízni, o inom smede spievala ako o tom klasickom, ktorý prichádza v týchto letných dňoch. No máme my tu s pánom farárom evanjelickým Michalom Zajdenom, historikom, rozrobený seriál tém, alebo teda seriál na tému reformácia. A ideme teraz teda už do tých našich končín. Teraz zrejme to bude debata o tom, že ako sa to sem k nám vlastne vôbec dostalo? Dostalo, čo to znamenalo a vlastne aký to malo dopad, mm-hmm. a má vlastne nakoniec aj dopad vlastne tá reformácia v našich zemepisných štírkach, pre náš národ samozrejme. Mm-hmm. Takže myslím si, sú to síce častokrát známe veci, ale možno, že nezaškodí si ich aj trošku zopakovať. Určite. A možno, že sa aj povie tak trošku niečo iné. Lebo dnes tie dejiny sa podávajú tiež takým, čo ja viem, takým zvláštnym spôsobom. No, ten pohľad tiež není vždy taký, aký by podľa mňa mal byť. No, ale to už, možno, že k tomu prídeme tiež v tej debate. V podstate, keď Luther vystúpil, tak naozaj teda ten ohlas bol ohromný a naozaj tie myšlienky Lutherove sa veľmi rýchlo šírili, teda nielen po Nemecku, ale aj do ostatných častí Európy a prichádzali aj k nám. A ten dôvod, prečo už vieme, že už v roku 1520 boli kazatelia, ktorí začali kázať teda v reformačnom duchu. A ten dôvod, prečo to tak rýchlo išlo, bolo, že hlavne tieto naše banské mesta tu na strednom Slovensku vlastne boli do veľkej miery nemecké vtedy a chlapci z týchto miest chodievali študovať do Nemecka. Potom obchodné vzťahy boli samozrejme veľmi intenzívne s Nemeckom, však vtedy bola tá Turzovsko-Fuggerovská spoločnosť aj, takže naozaj v banských mestách veľmi rýchlo sa ujímali tieto myšlienky reformácie. A potom takisto teda na východnom Slovensku, v tých východoslovenských mestách a na Spiši, viete. Takže dá sa povedať, že postupne, tak krok za krokom, tie mestské rady sa tak nejako pridávali na stranu reformácie. Treba si uvedomiť, že slobodné kráľovské mesta v Uhorsku mali právo vlastne si vybrať svojho farára, boli patrónmi aj cirkvi. Takže síce muselo to byť z koordinácie s biskupom, ale vlastne bez súhlasu mestskej rady nemohol nikto zaujať nejaké kňazské miesto akože v tých mestách. No a keďže tie mestské rady sa stávali evanjelickými, tak samozrejme vyhľadávali takých kazateľov, mm-hmm. ktorí proste v tomto duchu aj kázali. Ale samozrejme tá reakcia aj tu kráľa a samozrejme biskupov, arcibiskup, hlavne ostrihomského arcibiskupa, na seba dlho nenechala čakať. A v roku 1525, teda 7 rokov po Lutherovi, na sneme v Rákoši. Rákoš je nejaká, ja neviem, či to je ostrov na Dunaji bol, alebo nejaké veľké zhromaždisko niekde pri Budine, kde sa teda schádzal v tých dobách uhorský snem, tak bol prijatý zákon, uhorský zákon, ktorý znie po latinsky, že Luteranos comburantur, Luteránov upáliť. A to je, viete, čo je na tom zákone zaujímavé? Bol prijatý v roku 1525, nikdy nebol zrušený tento zákon. Nie. Že niekoho nenapadne ho opračiť. Takže teraz, keby nás upálili,
Tak podľa zákona konajú vlastne stále, ne? Či je, kto je? Tak neviem, ako by, keby sa na tento zákon odvolávali, že či by sa ešte... To je len tak zaujímavé, no dúfam, že nedáme nikomu teraz námeť. Ale tak dokonca Uhorska tento zákon nebol zrušený, ale neupálili veľa luteránov, neupálili, ale niekoľko áno, teda najznámejší prípad je, že boli to učitelia z Ľubietovej, ktorých teda kde si chytili a upálili. Ale dôvod, prečo teda sa tá protireformácia vtedy nerozbehla, bol veľmi prostý. Pretože do Uhorska, v Uhorsku bol proste politický rozklad, aj hospodársky rozklad. Tá krajina bola v agónii a o rok na to vtrhol Sulejman, vznešený, teda turecký sultán, vtrhol do Uhorska v bitke pri Mohači, rozprášil teda v dvojhodinovej bitke uhorskú armádu. Král Ľudovít II. Zahynul a zahynuli aj všetci biskupy okrem jedného. Takže... Tí biskupy chodili tiež do vojny? No jasné, to boli rytieri. Áno. Zahynuli tí biskupy tam s ním, no. Ha. Takže to bolo také zaujímavé, že vlastne tá krajina zostala úplne bezbraná a vlastne jednak bola vystavená na pospas Turkom, a jednak nemal kto vystúpiť proti reformácii. No. Tá vdova po kráľovi bola Mária Habsburská, tá dokonca sa stala prívrženkyňou reformácie. Takže taká zaujímavá situácia bola. Takže tá reformácia vlastne sa mohla ďalej netušene, proste v podstate nehatene šíriť. Mm-hmm. A aj sa šírila a boli také akoby dve také veľmi silné motory, ktoré štartovali reformáciu, že sa ľudia pridávali k reformácii. Ten prvý boli tieto mestá, teda, ktoré sa naozaj dobrovoľne pridávali k reformácii a teda očisťovali to učenie a tak ďalej, zbavovali sa teda tých katolických proste zvykov a zvyklostí. A druhým bola šľachta. Viete? Šľachta totižto, uhorská šľachta, ktorá bola vždy hamižná a nenažratá teda, to zdá sa, že vidíte, to tie gény sa asi dedia teda nejako. Tak táto šľachta zrazu zistila, že reformácia hovorí o chudobnej cirkvi. Takže šľachta pomohla cirkvi zbaviť sa majetku. Aby som to povedal kulantne. Krásne. Sa obetovali. Obetovali sa mnohé tie cirkevné majetky, teda šľachta jednoducho si to prisvojila. Mm-hmm. A bolo to aj dané tým, že ten chaos, ktorý v Uhorsku nastal, vlastne bol tým, že vyhlásil sa za kráľa Ján Zápolský a zároveň aj Ferdinand Habsburský. Viete. Takže Uhorsko malo dvoch kráľov a oni samozrejme medzi sebou tiež viedli nejaké vojny a spory a bitky a do toho teda Turci sa tlačili z juhu, takže vlastne Uhorsko sa vlastne rozdelilo na také tri časti, uh-huh. že ten stred, teda povedzme, teda budem hovoriť hrubo, hej, že to povedzme dnešné Maďarsko, obsadili teda Turci, to Sedmohradsko, to čo dneska patrí teda do Rumunska a Podkarpackú Rus, tak to bolo akoby Sedmohradské kniežatstvo, to bol ten Ján Zápolský tam. No a Slovensko a ten pás dole, čo je Burgenland, teda až po Chorvátsko, po Zagreb, taký ten cíp, taký ten pás, tak to vlastne patrilo Ferdinandovi. No a tie boje hlavne potom prebiehali hlavne tu u nás na území Slovenska, pretože samozrejme banské mesta boli pre všetkých zaujímavé. Zlato a striebro a meď, tak tých všetkých zaujímavé, tak o tieto banské mesta samozrejme bol ťažký zápas a boj. Takže, ale to všetko teda, tento chaos prospieval k tomu, že reformácia sa tu šírila. Ale viete, čo je zaujímavé? Že nikto v Uhorsku, na rozdiel od Nemecka, alebo aj Škandinávie, kde to prebehlo úplne tak, že král sa stal proste luteránom a proste štát sa stal luteránským, mm-hmm. aj Dánsko, aj Švédsko, tak
nikto nezrušil, nikto nehovoril o tom, že zrušíme cirkevnú inštitúciu alebo cirkevnú organizáciu. Takže, viete, to bolo také zaujímavé, že dokonca sa nezrušila ani omša. Jedine sa poslovenčila alebo pomaďarčila, však už podľa tých národnostných pomerov. Ale čo je zaujímavé, že tí ľudia častokrát nevedeli vlastne, že či ten ich farár je luterán alebo katolík. Zistili to teda práve z týchto dvoch, lebo chodil stále v tom kňazskom rúchu, slúžil tú omšu a oni to, tí prostí ľudia častokrát zistili tak, že ten farár sa buď oženil, aha, alebo začal teda kázať. Teda. No ale však to vedeli hneď, nie? Že keď to farár hovoril v reči ľudu, tak áno, vedeli. Áno, ale nevedeli, že katolícky nerobili, však tí stále kázali v latinčine. Ale tým, že tá omša, ten bol taký, akože malo to poriadok omše, to naozaj tak veľmi postupne sa toto na Slovensku zavádzalo. My sme naozaj konzervatívni, viete? My nechceme až tak veľmi rýchle zmeny. To je zaujímavé. Inak. Ale to je dobré zase, že viete, že to zase sa to nedá až tak zneužívať. No. My si dávame tak na čas. A preto tá cirkevná organizácia, tá evangelická, alebo potom aj kalvínska, alebo Maďari sa teda hlavne stávali kalvíni potom, tak ona vznikala tak nenápadne z dola, viete? Nenápadne z dola a hlavne teda vďaka tým mestám, teda týmto banským a tým východoslovenským mestám, lebo naozaj sa chodili tí chlapci stále študovať, hlavne do Wittenbergu. Wittenberg sa stal top univerzitou v tej dobe. A takže postupne sa tie myšlienky reformácie stále vo väčšej a väčšej miere presadzovali. A veľkú zásluhu na tom šírení reformácie na Slovensku má Leonard Štekel. Leonard Štekel bol Bardejovčan, ktorý bol osobným priateľom Filipa Melanchtona a poznal sa aj s Martinom Lutherom. A tento Leonard Štekel nebol kňaz, ale bol rektor školy v Bardejove, ktorá mala celkom dobrý ohlas a bola taká celkom známa v tej dobe. A on teda ako prvý vlastne začal naliehať, aby vznikali také nejaké aspoň voľné združenia tých evangelických kňazov, také fraternity, alebo kontubernia sa tomu, fraternita je bratstvo, alebo kontubernia nejaké spoločenstvo tých kňazov, ktorí už teda si potom zvolili svojich prvých seniorov a už teda vyvzdorovali si na cisárovi tie kráľovské mestá, že musel akceptovať v tých mestách habsburské vyznanie. Uh-huh. Takže v roku 1549 východoslovenské mesta Košice, Prešov, Bardejov, Sabinov a Levoča, týchto 5 miest, potom sa pridal aj Kežmarok neskôr, tak proste cisár Ferdinand, aj keď bol tuhý katolík, tak súhlasil, aby tieto mesta si zriadili svoj duchovný život podľa habsburského vyznania. Uh-huh. On tento Leonard Štekel napísal tzv. Pentapolitánu, to je teda vyznanie 5 miest, ktoré teda císar síce s nevôľou, ale prijal. No a jeho príklad potom o 10 rokov nasledovali 7 banských miest, ktorí napísali tiež teda tzv. Heptapolitánu, teda vyznanie 7 miest, alebo montánu, lebo montána znamená, že teda vyznanie miest na kopci, kopcoch. To bola Bystrica, Kremnica, Štiavnica, Pukanec, Ľubietová, Nová Baňa a Banská Bela. Týchto 7 miest teda. No a takže a potom o 10 rokov na to ešte 24 spišských miest. Takisto si. Takže zaujímavé bolo, že oni uznávali autoritu teda povedzme ostrihomského arcibiskupa. Ostrihomský arcibiskup tam aj posielal vizitátorov do tých miest. Ale oni proste si žili evanjelickým spôsobom. To proste my Slováci máme v sebe úžasný dar navonok sa tváriť, že proste rešpektujeme tú starú vrchnosť. Áno, že jasne, on keď prišiel ten vyslanec, ten vizitátor, oni ho uhostili, oni mu aj zaplatili tie poplatky, ktoré chcel.
A potom aj s radosťou poslali toho proste. A oni zase vedeli, že si žijú podľa toho svojho, podľa toho svojho spôsobu. A tak boli radi, že dostali nejaké peniaze. No proste. Čiže je to tam proste. Také špecifikum, no. Ostalo nám. Inak áno. Inak áno. Toto vám trvalo na Slovensku až do roku 1610. No, takže ale to, ono to vyzerá tak, znie to tak, akože celkom tak, tak bezproblémovo, ale to, tak úplne bezproblémovo to nebolo, však sú obdobia rekatolizácie, kedy sa sme sa tam hlušili a byli. Toto 16. storočie ale bolo takým obdobím samozrejme revnivosti, aj z zápasov a tak ďalej, ale tá protireformácia nastala až v 17. storočí, takže necháme si to. Na ďalší diel. Na ďalší diel, áno. Lebo myslím, že už sa aj už, čas... Už, áno, presne som vás chcel tak smerovať k záveru, lebo toto už bude ako taká uputávka na ďalší týždeň, vo štvrtok. Tak, dobre. Za dnes ďakujem veľmi pekne. Majte sa pekne, do počutia. Do počutia. To bol Michal Zajden, evanjelický farár, historik. Lúči sa s vami aj Boris Koroni. Dnes dualog nebude, lebo máme Petra Žantovského na dovolenke v Chorvátsku, takže dáme si nejakú reprízu. Takže aj takáto informácia ešte na záver. Pridaná z mojej strany. No a pekný zvyšok dňa teda vám prajem z Banskobystrického štúdia Boris Koroni. Do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.